Je to všetko nové, pekné, to nie, ale nie 3 hodiny. Ale to je naprogramované, nie? Aby to... Ale na 3 hodiny, to je otrasné. Často sa mi stane, že mi niektorí úplne perfektní diváci slovami pomenujú, čo som trebárs ja ako choreograf urobila a perfektne to sedí a konečne to niekto vypovie a ja si to tak potom rada zapamätám a už to hovorím aj kritikom, aj novinárom. Tanec je pohyb a pohyb je vlastne už každý pohyb. A ja si myslím, že ho máme všetci v sebe, ten tanec. Závisí od toho, že kto si to ako nechá udupať počas života. Preto je taký prirodzený každému ten tanec a preto každý, keď sa aj v normálnom živote utrhne a zatancuje si, tak sa cíti šťastný. A potom sú ľudia ako my, ktorí sme zistili, že cez ten pohyb, cez ten tanec, že napríklad vieme povedať niektoré veci lepšie. Ustupujú slova a prichádza ten pohyb na to vyjadrenie. Mňa to hrozne naplňa, cítim sa dobre, keď môžem ako cez ten pohyb, cez tú vizuálnu stránku povedať niektoré také veci, ku ktorým v živote dospievam alebo ktoré chcem vypovedať. Pre mňa je stále takou aj čiastočne záhadou, že takáto vec sa podarila v Banskej Bystrici, že veľa ľudí túžilo zrealizovať takéto divadlo, trebárs aj v Bratislave, alebo mať takú profesionálnu platformu a podarilo sa to práve tu v Bystrici. A bolo to aj preto, lebo tým presvedčením alebo tým svojim zapálením som presvedčila, nadchla aj ľudí, ktorí mi pomáhali na začiatku. A sú to aj takí, s ktorými už sa tá spolupráca skončila, s ktorými už ďalej nejak tie vzťahy nepokračujú. Ale ja stále v sebe cítim takú vďaku, že ma vtedy pochopili a že napomohli sformovaniu toho divadla. Ja sa vždycky pomodlím poviem to tak, že sa snažím akože vložiť do tých Božích rúk a sa tak viesť takouto vyššou energiou a hlavne si vždycky snažím pred predstavením akože aj rozložiť sily, ale aj tú prítomnosť, aby som bol stále prítomný na tom javisku, aby som neobiehal tými myšlienkami niekde inde. Väčšinou mávam vždy trému
A keď ju nemám, tak je to pre mňa zlé znamenie. Väčšinou, keď som nemával trému, tak som nemal potom taký dobrý pocit z toho predstavenia. Ale mal som predstavenia, keď som tú trému cítil počas celého predstavenia. Čiže je to také rôzne. Mne väčšinou tá tréma akože tak pomáha k tomu, aby som sa cítil ešte viacej tak istejšie. Mám takú víziu do budúcnosti, že v Bystrici bude prenádherný priestor divadelný, ktorý bude iba pre súčasné umenie. Ja nechcem to tak povedať, že iba, no zasa, aby sme to nezatvárali, ale bude to krásny priestor, taký ako som pochodila po svete, že prídu tam všetci, tam posedia, vypijú si nejaký štamprlík, kávičku, potom zajdu na predstavenie, po predstavení si zasa poklebetia s tanečníkmi, možno začne nejaká diskotéka za tým ešte, alebo nejaký koncert a bude tam výstavný priestor nádherný, kde budú všetké fotografie alebo čo kto ponúkne. Bude tam chodiť veľa ľudí, nielen z Bystrice, ale aj od inakáďa z iných miest a z celého sveta. Najlepšie je, keď človek žije a robí to, čo má rád.